Čaute ľudia, moje meno je Tamara Veľková a asi to zasvietím, alebo neviem, možno to je tak dobre. Je to tma a ja som svetla, takže to je super, že okolo mňa je tma a ja som svetla. Takže čaute a dnes budeme robiť, pôvodne som chcela to, čo robím mnou otázky, ale teraz dám 25 otázok, tak? No a bude to ako 25 faktov o mne. Ako tak. A bude to špeciál za 12 odberateľov, alebo neviem, či ich je teraz viac, ale povedal som, že špeciál bude s kamerou, ale teraz ešte nemám kameru, takže bude až na budúce video s kamerou. Poďme na to. Prvá otázka. Máš nejaké domáce zvieratko? Áno. Aby ste mi uverili, tak mám psíka, je vzadu, hneď vám ho prinesiem. Takže, toto je moje javko. Binko. Bino. Pozdrav kameru. To je môj havo a ideme na ďalšiu. Ďalšia otázka. Vymenuj 3 veci, ktoré sú blízko teba. Havo. Takže notebook. Ďalej telka a stôl s úlohami domácimi. Robím si práve angličtinu. Ďalšia otázka. Aké je práve teraz počasie? Veľmi pekné slnko, za to máme aj šaty. Šoferuješ? Ak áno, hovorila si? Nie, nešoferujem a nie. 5. otázka. O ktorej si dneska ráno stávala? O 6:15. Alebo skôr. Kedy si sa naposledy sprchovala? Včera. Pretože dnes som išla do školy, zo školy som prišla domov, musím si robiť úlohy a dnes ešte budem sprchovať, pretože idem na taekwondo. Posledný film, ktorý si videla. Práve pozerám Zoo, takže to nie je asi film, ale proste Zoo som videla. Posledná SMS správa. Moja kamoška mi napísala ahoj. Ďalšia otázka. Aké je tvoje vyzváňanie? Alebo tak nejako. Už si niekedy bola v inej zemi? Jasné, že áno. Ja som spadla z Marsu. Ďalšia otázka. Alebo ak v inej zemi, ako je to myslené v inom štáte, tak áno, bola som a teraz som sa narodila na Slovensku a bola som už v Nemecku, teda tu bývam. Anglicku, v Česku a tak ďalej. V Chorvátsku, Slovinsku a tak ďalej.